Ahojte, tak ja sa veľmi teším, že vás môžem privítať a že teraz spoločne môžeme byť pri Božom slove. A ja by som sa rád na úvod pomodlil, aby som teda ja mohol byť tou najmenšou prekážkou Božiemu slovu a aby si ma Pán Boh mohol použiť aj dnešný večer. Drahý Pane Bože, ďakujem Ti za to, že dnes môžeme večer stráviť tým, že budeme premýšľať o Tebe, aj o tom, ako a prečo máme zotrvávať v spoločenstve. Tak ťa prosím, aby si aj mňa dnes mohol použiť ako tvojho nehodného služobníka, ktorý sám zlyháva, ale verím, že môžeš povzbudiť aj skrze mňa týchto ľudí, ktorí sú tu. A prosím ťa, aby si tvojim Duchom Svätým mohol tu byť prítomný, mohol nás obživiť tvojim slovom, povzbudiť aj napomenúť, aby to slovo, ktoré dnes budeme počuť, mohlo byť hlboko zakorenené v našich srdciach a mohlo priniesť ovocie na tvoju slávu. Amen. Takže táto téma najprv mala znieť, že ako zotrvávať v spoločenstve, ale tým, že som vedel, že aj Jano Hroboň bude mať vlastne tému, ako zotrvávať v spoločenstve s rodinou, takže veľa vecí vlastne bude podobných, tak som to zmenil vlastne, že prečo zotrvávať v spoločenstve. A uvidíte potom postupne, že prečo, pretože sa budeme zaoberať takými dôvodmi, alebo budeme stavať takú pyramídku, ktorá sa skladá z toho 4 častí. Ale prvou vecou, ktorou by som chcel začať, je a sa tu nejde. Teraz by to už máme. Vieš čo, to reaguje na a už to ide dobre. Takže teraz by som chcel zvýhodniť tých ľudí, ktorí majú pri sebe Bibliu a môžu sa dozvedieť ako prvý takú zaujímavú vec, že prečo začíname práve týmto veršom. A budem rád, keď si otvoríte v 1. Mojžišovej 1. kapitolu 26. verš. A tam je niečo zaujímavé. A nechám možno chvíľku čas, aby ste si prečítali a možno prídete na to, že prečo som začal aj týmto veršom. Možno ste sa už veľakrát nad tým zamýšľali, možno ste to ešte nikdy nepočuli, ale je to veľmi zaujímavé. A tak už nebudem držať také napätie a prečítam ho aj ja. Potom riekol Boh, učiňme človeka na svoj obraz podľa našej podoby. A zaujímavé na tom je, že vlastne Pán Boh hovorí, že učiňme človeka. Takže Pán Boh predtým, ako stvoril celý vesmír, zem aj človeka, tak už žil v spoločenstve, pretože hovorí v množnom čísle, že učiňme človeka. A my vieme, že Pán Boh žije v spoločenstve ako trojjediný Pán Boh, Otec, Syn a Duch Svätý. A to spoločenstvo je také dokonalé a jednotné, že vlastne ho nazývame, že je trojjediný Boh. Pretože vlastne tá jednota, ktorá je medzi nimi, medzi Otcom, Synom a Duchom Svätým, je taká dokonalá, láskavá, spravodlivá medzi sebou, že vlastne ich zámery, aj všetky veci, ktoré robia, sú vlastne jednotné. Takže Pán Boh, keď ďalej pokračuje, hovorí, že stvorme človeka na svoj obraz, podľa našej podoby, tak vlastne nás stvoril ako ľudí, ktorí sme spoločenskí a takisto ako on žije v spoločenstve, tak túži, aby sme aj my všetci žili v spoločenstve. A to vieme hneď na začiatku, lebo najskôr keď stvoril Adama a nechal ho v rajskej záhrade samého a nenašiel tam nikoho podobného, ktorý by mu bol roveň, tak vlastne povedal Pán Boh, že nie je dobre byť človeku samému, tak mu stvoril Evu. A tento vzťah, ja som teda presvedčený, že takisto fungoval veľmi dokonalo, čo si my dneska asi nevieme ani dosť dobre predstaviť, pretože oni vlastne mali s Pánom Bohom dokonalý vzťah, fungovali aj medzi sebou dokonalo. A nikdy si neublížili predtým, ako teda padli do hriechu. A tento vzťah musel byť dokonalý. A každý z nás, verím tomu, že túžime po vzťahoch, ktoré by boli také dokonalé, ktoré by boli láskavé, ktoré by nás viedli k tomu, aby sme si nemuseli odpúšťať, aby sme nemuseli si ubližovať, ale boli spolu láskaví. A my vieme, že Adam a Eva takýto vzťah mali. Ale potom sa stala jedna vec, kedy vlastne sa tento vzťah v prvom rade narušil s Bohom a potom sa narušil aj medzi nimi. A preto aj začínam týmto, pretože som presvedčený, že vzťahy, ktoré máme okolo seba, v spoločenstve, alebo v rodine, alebo s kolegami v práci, alebo so spolužiakmi, alebo spolubývajúcimi, sú odrazom toho, aký máme vzťah s našim Bohom.
Pretože vieme, že náš vzťah s Bohom sa narušil v rajskej záhrade a teraz ho nemôžeme vidieť, tak ako ho videl Adam a Eva, pretože tam čítame, že on každý večer sa prechádzal po rajskej záhrade. Ja neviem, že ako to teda prebiehalo, alebo ako vyzeral a ako ho oni videli, ale muselo to byť úžasné, že ten vzťah mali s ním osobný a všetko fungovalo. Ale potom, ako sa tento vzťah narušil tým, že mu prestali dôverovať, tak sa narušil vzťah aj medzi Adamom a Evou. A potom vieme, že sa vlastne narušil aj medzi ich deťmi, ako súrodencami, keď Kain zabil Ábela. A vlastne postupne, keď sa Pán Boh pozeral na to, že čo sa stalo, keď sa narušil vzťah medzi ním a človekom, tak povedal, že zmýšľanie človeka je ustavične zlé, pretože nám chýba hlavný zdroj a hlavne to, že netravíme často čas s Bohom, kedy nepríjmame ten zdroj lásky a to, čo mali Adam a Eva na začiatku a čo zažili. A Pán Ježiš toto vie, že toto je prvý základný problém, ktorý máme a predchádza všetky naše problémy, či už sú to v spoločenstve alebo osobné. A preto, keď prišli za Pánom Ježišom a sa ho opýtali, že majstre, ktoré je prvé a veľké prikázanie v zákone, tak Pán Ježiš vedel, že práve to je problém a to je prvá vec, ktorá vlastne nám ubližuje. Ešte rád by som spomenul takú vec, že veľmi sa mi páči prirovnanie, že čo je hriech. Hriech sa častokrát používa aj ako minúť cieľ. A toto slovo vzniklo z lukostrelby, že keď vlastne oni netrafia na terč, tak vlastne hriech spôsobil, že my míňame svoj cieľ, prečo sme boli stvorení. A vlastne potom Pán Boh v celej Biblii, keď si takto zoberieme Bibliu, tak vlastne prvé 2 kapitoly a posledné 2 kapitoly v Biblii vlastne sú bez hriechu. Prvé 2 sú predtým, ako bol pád do hriechu. A posledné 2 kapitoly v Zjavení Jána nám už hovoria o novom nebi a novej zemi, kde už nebude hriech. A všetko to, čo je v strede, vlastne hovorí o hriechu, o páde. A Pán Boh nám pomáha cez jeho slovo, aby sme správne porozumeli tomu, že čo sa vlastne stalo a prečo nedokážeme fungovať medzi sebou tak, ako by sme si to predstavovali, aby sme sa nezraňovali, aby sme boli k sebe láskaví, vedeli si pomáhať. A ten vzťah bol taký dokonalý, ako má Pán Boh v prvom rade vo svojej trojici. Potom, ako to prebiehalo aj medzi Adamom a Evou, tak nám zasľubuje, že má pre nás riešenie, aby sme raz zažívali tieto vzťahy spolu s ním, ale aj medzi sebou ako ľudia raz v nebi, čo nám opisuje v posledných 2 kapitolách. A preto, keď sa opýtajú, že ktoré je prvé a dôležité prikázanie, alebo teda veľké prikázanie, tak Pán Ježiš odpovedá: milovať budeš Pána svojho Boha celým srdcom, celou dušou a celou mysľou. To je veľké a prvé prikázanie, lebo vie, že od toho sa odvodzuje aj druhé, že milovať budeš blížneho ako seba samého. A milovať blížneho ako seba samého vlastne nedokážeme, pokiaľ si neobnovíme vzťah s našim Bohom a nevrátime sa naspäť a nepochopíme ten koreň toho, že prečo to medzi nami nefunguje a prečo naozaj nedokážeme žiť život, ktorý je bez hriechu a ponúka nám riešenie. A tento osobný vzťah s Bohom vlastne by som chcel položiť teraz do tej pyramídy, že budeme preberať ako úplne na prvé miesto. A chcel by som teraz, aby sme mali taký čas, kedy sa budeme zamýšľať aj nad našim Bohom, lebo si uvedomujem, že častokrát počas našich týždňov alebo vecí, aj keď máme bábätka alebo rodiny, tak nemáme ani dosť času premýšľať o tom, aký je Boh úžasný, aký je tento trojjediný Boh veľký a zároveň ako dokáže riadiť túto zem vo vesmíre, ktorá je naozaj veľmi malá. A tak by som túžil, aby sme teraz mali taký čas, kde budeme pozerať také video a môžeme sa zamýšľať nad tým, že ako máme úžasného Boha, rozmýšľať nad tým, že čo pre nás spravil, ako nás miluje a ako ďalej budeme pokračovať o tom, že prečo je dôležité mať dokonalý a dobrý vzťah s týmto Bohom. Tak ja keď som toto prvýkrát videl a som si uvedomil, že teda potadiaľto sme sa dostali s našimi teleskopmi, čo už vlastne môj mozog nevie spracovať, a uvedomil som si, že tento vesmír, ktorý stvoril Boh, vlastne predpokladám, že možno asi takto drží vo svojej ruke a je vlastne stvoriteľom tohto všetkého. A zároveň je taký osobný, že dokáže vlastne riadiť a dávať pozor na také veci, ako sú úplne mikroorganizmy na našej planéte, čo ani nevidíme. Tak tento Boh je naozaj úžasný a mňa to priviedlo len k tomu, aby som znova túžil obnoviť tento vzťah s Bohom, ktorý je takýto veľký a takýto úžasný a takýto dokonalý.
A to bolo len preto, aby sme možno sa zamysleli aj počas dňa, alebo keď budeme riešiť naše problémy, alebo budeme doma a túžili po ňom a po vzťahu s ním. A okrem toho ešte vieme, čo všetko pre nás robí každý deň, ako sa o nás stará. To, že sa môžeme nadýchnuť každý deň, je z jeho vôli. To, že nám bije srdce, je z jeho vôli. A naozaj sa o nás stará. Nie je to samozrejmosť. Všetky tie veci, ktoré prežívame, tak sú vlastne z jeho vôli fungujú a ním pretrvávajú, pretože my sme stvorení v ňom a teda on to všetko riadi, ako nám hovorí Božie slovo. A ja sa opäť vrátim k tomu veršu, že tento osobný Boh nám ponúka úplne osobný vzťah s ním. A my vieme, že to nebolo len tak, že Boh, ktorý je stvoriteľom celého vesmíru a my sme padli do hriechu a vlastne celé pokolenie padlo do hriechu po Adamovi, tak ten vzťah sa nemohol len tak obnoviť, len tak prísť a mohol povedať ako stvoriteľ tohto vesmíru, ktorý je spravodlivý a svätý, že tak príďte ku mne, ja vám to odpúšťam. Ale vieme, že nás tak miloval, že dal svojho syna, Pána Ježiša Krista, čiže druhú osobu jeho trojice, a on tu žil medzi nami ako človek. Vieme si predstaviť, že keď takto fungoval v tom vesmíre a zrazu sa stal človekom, tak to muselo byť už len prvá vec pre ňo veľmi komplikovaná, že zrazu žil v našom ľudskom tele. A ďalšia vec je, že nielen tak prišiel medzi nás, ale prišiel zažiť jednu skúsenosť, ktorú nikdy predtým Pán Ježiš nezažil. Čo myslíte, ktorá skúsenosť to bola? Čo bola pre ňo, som presvedčený, najťažšia skúsenosť? A to je to, že na kríži zavolal: Bože môj, prečo si ma opustil? Prvýkrát bol odčlenený od svojho Otca nebeského, pretože vlastne Pán Boh všetky hriechy sveta položil na ňo a pozeral sa na ňo ako na hriešnika, ktorý berie naše viny. Až tak nás Boh, tento trojjediný veľký Boh, miloval, že toto bol ochotný pre nás spraviť. A potom nám všetkým dokázal, že keď Pán Ježiš zomrel, že na tretí deň vzkriesil z mŕtvych, že Pán Ježiš je jeho syn a zobral si ho k sebe a teraz vieme, že sedí po pravici Božej. Tak toto je ten úžasný Boh, ktorý nás takto miluje a ponúka nám osobný vzťah skrze Pána Ježiša s ním, aby sme sa opäť mohli vrátiť to, čo sme prežívali v rajskej záhrade. A preto som si dovolil dať prvý pilier všetkého, prečo zotrvávať v spoločenstve, aby sme mali osobné vzťahy s týmto Bohom, aby sme sa neskrývali alebo za nejakých iných ľudí, alebo nesnažili sa hľadať Boha nejako inak, ale môžeme k nemu prísť osobne skrze Pána Ježiša Krista ako čistý, ako svätý a on nás rád príjme. A neviem, či už je tu slabá baterka, alebo čo. Miškovi to včera ešte išlo. A preto len použijem znova ten text, že až tak osobný vzťah môžeme mať s Bohom, že keď sa modlíme, môžeme ísť do svojej komórky, môžeme zamknúť dvere a modliť sa svojmu Otcovi. A ktorý je v skrytosti a tvoj Otec, ktorý vidí v skrytosti, odplatí tebe. A neviem, či ste zažili už tento vzťah, ale určite áno, kedy vlastne naozaj tak vyhradíte tomuto Bohu, veľkému Bohu, osobnému Bohu čas, kedy si kľaknete vo svojej komórke. A možno častokrát nemusíme povedať nič, nemusíme ani hovoriť, len prísť a ukázať mu taký, aký sme. Možno si len uvedomovať pár minút tú veľkosť, ktorú sme videli, ktorú si nedokážeme predstaviť, a zároveň tú jeho lásku, tú jeho vládu a všetkého zdrojcom, ktorý je Pán Boh na našej zemi. Že taká zaujímavosť, neviem, či ste si možno uvedomovali, ale v Biblii je napísané, že Boh je láska. To znamená, že akákoľvek láska, ktorá je tu na zemi, je od Neho. Všetko pekné, láskavé, to všetko, čo môžeme medzi sebou prežívať, ale čo môžu aj prežívať ľudia, ktorí v Neho neveria, je od Neho. Pretože On je zdrojcom tejto lásky. Žiadny iný zdroj lásky neexistuje. A ešte kopu ďalších dobrých vecí, ktoré môžeme prežívať, tak je Jeho rozhodnutie a Jeho vôľa, ktorou nás miluje a ktorou sa rozhodol, že nám bude preukazovať a ukazovať a dať sa nám poznávať aj takýmto spôsobom. A to, že častokrát ho možno nepočujeme, častokrát nevieme, čo máme robiť, alebo zápasíme s vecami a aj by sme túžili a chceli byť s Bohom, ale nedokážeme to, padáme, takisto aj ja, aj každý z nás, tak je z jedného dôvodu, že ešte stále ostávame v tele, ktoré je hriešne. Napriek tomu, že hovoríme v Pána Ježiša Krista a že náš vzťah sa vnútri obnoví, ako Pán Ježiš hovorí, že kto sa nenarodí znova, nemôže prísť do kráľovstva nebeského, keď sa v nás znovu vzbudí ten vzťah s Bohom a keď ho začneme po ňom túžiť, tak stále nám bráni niečo byť s ním.
A preto Pán Boh vedel, že to bude ťažké a že to budeme zápasiť proti nepriateľom, ktorí sa nás snažia zviesť preč. Sú to tiež duchovné bytosti, ktoré Pán Boh stvoril. Ja neviem ani ako vyzerajú, ale bojujem s nimi skoro každý deň. A vieme, že táto bytosť naviedla aj Evu k tomu, aby sa náš vzťah dal preč, takže je to jediná ich šanca, ako nás odviesť, že nás budú klamať a že nás budú odvracať od jeho živého slova, ktoré nám tu zanechal. Nenechal nás tu samých, ale nechal nám tu jeho slovo, ktoré každý z nás môžeme slobodne mať, nemusíme sa za to hanbiť, nemusíme sa báť, že nás za to zatknú, ale slobodne môžeme využívať tento čas. A ja túžim potom, aby aj dnes sme mohli zažiť to, že jeho slovo je naozaj takéto. Lebo slovo Božie je živé a mocné a je ostrejšie než ktorýkoľvek dvojsečný meč a preniká až do rozdelenia duše a ducha, kĺbov a špikov a je schopné posudzovať hnutie a zmýšľanie srdca. Veľmi dôležité je tam pre mňa to posledné, že je schopné posudzovať hnutie a zmýšľanie srdca. Častokrát sme klamaní a vedení k tomu, že teda posudzovať hnutie a zmýšľanie srdca vieme najlepšie my sami, nie? Alebo možno nejaký kamarát, ktorý nám povie, že takto to je. Ale Božie slovo nám hovorí, že práve on sám, z jeho slova, ako nám napísal, dokáže posúdiť, kde sa nachádzame, či sme dobre, či míňame ten cieľ, ako som na začiatku hovoril, alebo už ideme presne do toho terča. A ja to pripodobním tiež aj k tomu, že častokrát to nemusí byť hneď viditeľné, že začíname ísť mimo. Tak ako keď si predstavíte loď, ktorá má teda určený smer, a teraz sa iba trošku o pár stupňov nakloní. A tak ona vlastne najprv z začiatku to vôbec nevyzerá, že nejako ďaleko míňa ten cieľ. Ale postupne časom vlastne zistí, že sa vzdialuje a potom je to už veľmi ťažké sa dostať naspäť na tú rovinu. Ale vďaka Pánovi Ježišovi, že v ňom máme tú milosť, že Pán Boh naozaj všetky hriechy, všetky naše slabosti a pády dal na ňo a môžeme prísť k Pánovi Ježišovi, môžeme prísť k jeho krížu, taký, aký sme. Môžeme čítať v jeho slove, že nám hovorí, že každý z nás, náš vyznaný hriech je verný a spravodlivý, aby nám odpustil a očistil nás od všetkej neprávosti. A tento úžasný veľký Boh, ktorý je stvoriteľ celého vesmíru, ktorý by ten vesmír možno takto mohol palcom odfrknúť, ako sme videli, tak je ochotný ešte ďalej s nami spolupracovať. Je ochotný žiť v nás tak ako to vidíme, že mnohokrát urobíme vec, možno z ktorej sme prekvapení a vieme, že to je od Neho. Pretože všetky dobré veci, ktoré robíme a vládzeme robiť, sú vďaka Jeho Duchu Svätému, ktorá je tretia osoba, ako nám hovorí Božie slovo. A preto je dôležité, aby sme sa aj modlili a zaujímali sa o všetky tieto tri osoby. Oni sú jedni, naozaj je to jedna osoba, aby ste si nemysleli, že teraz učíme niečo, ale naozaj môžeme mať osobný vzťah s každou jednou z nich. Každá jedna z nich má inú úlohu a my čítame v Božom slove, že Pán Ježiš nás učí, aby sme sa modlili k Oteckovi nebeskému napríklad. Aby sme milovali Otecka nebeského tak, ako celým srdcom, celou silou a celou mysľou. A mne to vždy, ja sa priznám, že len nedávno som si začal uvedomovať napríklad takú vec, že ako často som ja povedal Oteckovi nebeskému, že ho milujem. My sme to aj tu spievali asi včera v jednej piesni. A je to dosť také silné vyznanie, pretože si uvedomujeme, že milujem ťa, povieme len osobe naozaj tej tu na zemi, ktorej niečo cítime, je to naozaj hlboký vzťah. A teraz si predstavte, skúste to, keď budete možno niekedy sami a v komórke, alebo budete rozmýšľať nad Bohom, tak skúste povedať Bohu, že milujem ťa, Bože. A uvidíte, ak niečo sa stane, verím tomu, že sa stane vo vašom srdci. A uvedomíte si, že buď som to povedal pokrytecky a túžim, aby som ťa miloval viac, alebo niečo zacítite, lebo verím tomu, že naozaj toto je veľmi blízky osobný vzťah, ktorý môžete zažívať s Bohom. Druhý pilier, ktorý som dal, je rodinné spoločenstvo s Bohom. Pretože text, ktorý máme vlastne v Skutkoch 2.42, že zotrvávali v spoločenstve, je vlastne úplne niečo iné, ako to vnímame my v dnešnej dobe. Pretože oni vlastne zotrvávali ako taká komunita, ktorá vznikla, tam vtedy sme čítali, že sa pridalo 3000 duší, a oni vlastne zotrvávali, tam je ako keby v origináli môžeme povedať, že v bratskom živote. Čiže vlastne oni každý deň fungovali spolu. To je ako keby sme my stadiaľto napríklad nikdy neodišli.
Že my by sme tu ostali a tu by sme bývali všetci, mali by sme spoločné autá, mali by sme všetko spoločné chatky a normálne tu by sme fungovali a stále by sme sa vracali ako domov, všetko by sme mali spoločné, keby ten nemal, tak mu dám, keby ten potreboval, tak mu dám, keby som ja potreboval, tak mi dajú, všetko si pestujeme, máme spoločné. A my vieme, že reálne akože to nie je, akože v dnešnej dobe asi prakticky sa nedá takto žiť. Takže preto som si zoradil tieto piliere nie tak ako nasledujú, ale ako je dôležité si ich zoradiť vo svojom živote. Takže každý z nás, keď sa stretne s osobným Bohom, tak potom samozrejme, keď teraz budem hovoriť aj k rodinám, ale aj k jednotlivcom, tak chcú žiť potom v manželstve, takže vlastne vznikne manželstvo, vznikne rodina a každý deň môžeme prežívať tento osobný vzťah aj spoločenstvo s Bohom aj v rodinách. A to je na tom úžasné, že nemusíme vždy čakať, že niekde sa stretneme viacerí, ale potom, ako strávime čas s Bohom, máme komórku s Bohom, tak môžeme prísť k našim deťom, manželke, možno jej pomôcť, vysvetliť, a dneska som si toto čítal, dneska som zažil toto s Bohom, svoje deti vyučovať jeho slovu a zažívať spoločenstvo, ktoré môžeme mať v rodinách. A toto je úžasné a týmto chcem povzbudiť aj mužov, pretože je to vlastne predovšetkým taká mužská rodina, ako to povedať, priorita, alebo teda povolanie v rodine, že muž je tým takým kňazom, ktorý by mal viesť svoju manželku, svoje deti k tomu, aby mohli mať osobný vzťah s Bohom, aby sa mohli spolu učiť, spolu Pánu Bohu spievať, aby ich tak povzbudzoval vo viere, modlil sa za nich. Ale rodinné spoločenstvo s Bohom, aby viedol muž, je veľmi potrebné, aby predtým ten muž mal tento spodný pilier, a to je osobný vzťah s Bohom. Pretože pokiaľ on sám nebude mať osobný vzťah s Bohom a nebude študovať Božie slovo a nebude sa túžiť, učiť Božie slovo, aby ho mohol podať ďalej, čo vlastne ja teraz vďaka Božej milosti môžem prežívať, že častokrát sa mi stane, že keď čítam niečo z Božieho slova, tak sa už teším, že keď to pôjdem Kajke povedať. Že vlastne, že toto som tam objavil, že aký je Pán Boh úžasný a môžeme sa modliť. A vlastne je to taká túžba, že mňa to potom ženie mať ten prvý pilier, aby som mohol ako manžel, a teraz vďaka Božej milosti čakáme bábätko a budem sa tešiť, keď je bábätko, budem môcť vyučovať o tom, aký je Pán Boh veľký, aký je úžasný, ako nás miluje a ako môžeme mať s ním osobný vzťah. A toto si myslím, že je veľmi dôležité, pretože rodinné spoločenstvo ostane vždy. Aj keď sa stane niečo, že príde prenasledovanie, možno, že prídu takí vládcovia do nášho štátu, že nám zakážu sa stretávať v zboroch, zakážu nám stretávať víkendovky. Ale osobný vzťah s Bohom a rodinné spoločenstvo môže vždy ostať. A preto je dôležité, aby sme stavali a urobili si toto poradie takýmto spôsobom. A Božie slovo nás pekne vyzýva, je to veľmi silné pre mňa, teda, keď už sa stanem otcom, a Božie slovo mi hovorí, aby slová, ktoré ti dnes prikazujem, budú v tvojom srdci. Budeš ich vštepovať svojim synom a budeš hovoriť o nich, či budeš sedieť vo svojom dome, či budeš kráčať cestou, či budeš líhať alebo vstávať. Takže Pán Boh vyzýva nás mužov, aby sme slová, ktoré nám dal v jeho slove, mali v srdci hlboko vrité, každý deň s nimi žili a vyučovali svojich synov, aj dcéry teda určite, slovu, či už vlastne skoro stále, keď nás to napadne, alebo keď máme čas. A je to úžasné, že naozaj ten charakter sa bude meniť. Ten charakter sa bude začínať opäť podobať tomu, ako mal Adam a Eva, a charakter Pána Ježiša Krista, ktorý vlastne žil na tejto zemi dokonalý život a ukázal nám príklad tomu, ako vyzerá človek, ktorý je vlastne dokonalý a ktorý má dokonalý vzťah s Oteckom nebeským. A druhá vec, ktorú nám píše Božie slovo v Novej zmluve, je: a vy, otcovia, nedráždite svoje deti, ale vychovávajte ich s prísnosťou a napomínaním podľa Pána. Takže takisto nás vyzýva, aby sme vlastne vedeli, že čo vyučoval Pán Ježiš Kristus, aby sme potom tieto slová vedeli postupne s múdrosťou Božou vlastne učiť naše deti. Takže naozaj je to dôležité a vyžaduje to od nás. Nie je to niečo, čo možno majú robiť len niektorí, ktorí možno majú na to povolanie alebo sa cítia, ale Pán Boh vie a prikazuje nám to nie z toho dôvodu, aby nás obmedzoval, alebo aby nám hovoril niečo, čo nedokážeme, ale túži potom, pretože vie, že je to pre nás dobré, a pretože veci, ktoré nám Pán Boh prikazuje, ešte to by som rád povedal, ja vždy si pomôžem takouto vecou, že častokrát sú tie príkazy veľmi ťažké pre mňa a nezvládam ich a uvedomujem si, že vlastne, že sú veci, ktoré nezvládam podľa Božieho slova. Ale jednu vec si vždy poviem, že Božie prikázania nie sú preto, aby nás obmedzovali, ale aby nás chránili.
predtým, aby sme nezačali žiť život, pre ktorý sme neboli stvorení, aby sme nemíňali cieľ vedľa. Takže Božie slovo nás vždy vracia k tomu, prečo sme boli stvorení a čo je pre nás prirodzené, čo túžime robiť. Keď uveríme v Pána Ježiša Krista, tak vlastne máme nové srdce a nového ducha. Pán Boh hovorí, že nám túži a chce dať nové srdce a nového ducha s novými túžbami. Už nie je to staré, tvrdé srdce a hriešné túžby, ktoré sme nechceli vôbec mať nič s Bohom spoločné a najradšej by sme boli, keby nás neotravoval jeho prikázaniami, ale zrazu sa v nás niečo zmení a my túžime žiť s Pánom Bohom. Aj napriek tomu, že padáme, napriek tomu, že zlyhávame, tak nám túži pomáhať a ukazovať nám veci, aby sme mohli tieto piliere mať poukladané tak, ako majú byť. Ďalšia vec, ktorú aj v UPCčku zažívame, je určite malé spoločenstva. Takže aby sme neostali len tak v rodinách, že teda akože sa budeme stretávať v rodinách, ale keď máme tu možnosť, tak využíme, ako včera Igor vravel, že nie je to samozrejmosť, pretože Igor to bol vlastne s rodinou sám 5 rokov. Ale verím tomu, že určite preto vydržali bez spoločenstva, pretože mali osobný vzťah s Bohom a mali rodinné spoločenstvo s Bohom a keď už aj nemali tú skupinku, tak vlastne dokázali vydržať pevne stáť. A malé spoločenstvo je veľká výhoda a my ich máme naozaj v UPCčku, vieme, že sa stretávame aj rodiny, stretávame sa aj ako jednotlivci, dievčatá, chlapci a je to úžasné, že sa môžeme vlastne navzájom povzbudzovať, pretože keby sme akože vieme aj podľa seba, že akože taký osobný a úprimný vzťah a všetky také dôverné veci a zlyhania povedať všetkým ľuďom sa nedá. Že vždy aj tak máme nejakých blízkych kamarátov a blízkych ľudí, s ktorými sa stretávame. A preto malé spoločenstva sú úžasné a chcem vás všetkých povzbudiť, aby ste sa začali modliť, ak nemáte. A Pán Boh vám ukáže možno ľudí, s ktorými si začnete rozumieť. Budete sa možno raz za týždeň, raz za 2 týždne stretávať, povzbudzovať sa a rásť vo viere. A povzbudzovať sa v tých dolných pilieroch. V osobnom vzťahu s Bohom, aby sme mali bližší vzťah s Pánom Ježišom Kristom, aby sme vedeli robiť veci, ktoré oslavujú Pána Boha. Potom, keď už sú to rodiny, tak sa povzbudzovať aj ako rodinné spoločenstvo a môžeme fungovať naozaj takto. Ja som si iba vybral pár veršov k tomu, že neviem si to tiež dobre predstaviť, že ako to teda fungovalo, ale Pavel častokrát pozdravuje vlastne cirkevné zbory v domoch. Takže ja si myslím, že ich tam nebolo asi nejako veľa. Oni tam fungovali ako cirkevný zbor a vlastne stretávali sa. Tak ja by som to možno prirovnal k takým skupinkám, ktoré vlastne vtedy prebiehali. Samozrejme tam mali vyučovanie z Božieho slova, povzbudenie, rozprávali sa, možno jedli niečo, ako my jeme. Takže Božie slovo nám ukazuje, že aj takýto spôsob fungovania je dôležitý. Ale samozrejme, veľkou výsadou a veľkou príležitosťou je aj zbor, o čom hovoril vlastne Jano Hrobon celý čas a preto možno som sa až tak veľa na to nezameriaval, lebo som vedel, že sa bude o tom rozprávať. Je veľmi dôležitý, a to už z jedného dôvodu, že teraz si predstavte, že by v našom zbore, v UPCčku, chodili ľudia, ktorí majú vlastne takto zoradené hodnoty vo svojich životoch. Že by mali osobný vzťah s Pánom Bohom, že by mali rodinné spoločenstvo, že by mali malé spoločenstva, možno ktoré by boli rozdelené do toho, že mojou túžbou je také, že možno zamerať sa na veci, ktoré nám aj Pán Ježiš hovorí, ale to je možno iba taká dokonalá vízia, že pomáhať možno detičkám, jedna skupinka, že by pomáhala detičkám, ktoré sú v detskom domove, potom ja neviem, druhá skupinka chudobní, možno ďalšia skupinka, neviem čo. A do toho, čo by ich Pán Boh povolal, a teraz si predstavte, že by sme sa vlastne títo ľudia stretli v zbore, tak určite by ten motív, prečo chodíme do zboru, bol úplne iný, ako keď si túto pyramídu dáme naopak. Že vlastne budeme hľadať vlastne v tom zbore všetky tieto veci. Ten zbor by nás mal povzbudzovať, teda to je úlohou nás všetkých, možno ktorí máme témy, aby sme povzbudzovali k tým prvým 3 pilierom každého jedného človeka, pretože zbor môže zaniknúť, môže prísť prenasledovanie a môžeme byť vďační Pánu Bohu, že v tom zbore môžeme nachádzať veci, ktoré nás posúvajú ďalej, ktoré nás vyzývajú k osobnému vzťahu s Pánom Bohom, ktoré nás vyzývajú, aby sme ako rodiny mohli viesť ľudí, ktorých máme, ktorých nám Pán Boh požehnal v rodine. Malé spoločenstvá a zbor. A ja teraz nechcem povedať to, že vlastne to poradie vždy vzniká takto, lebo ja keď som v 19 rokoch zažil tú zmenu znútra, že Pán Boh mi dal nové srdce a nového ducha s novými túžbami, tak tiež som išiel najprv do zboru. Takže to neznamená teraz, že ja som hneď mal akože vyskladaný, dokonalý plán, teraz to nemám a vždy mi to kadejako sa prekladá a padá, ale postupom času, ako som si uvedomoval, tak som vedel, že v tom zbore vlastne ma učili a vyučovali, aby som si takto položil tie základy.
aby som nestal na zbore, aby som tam nehľadal tie veci, ktoré mi zbor jednak nemôže dať. Možno keď sa tam viacerí stretneme, tak tá úprimnosť tam možno nestihne až tak výjsť. Ale naozaj vás chcem povzbudiť, aby sme si tieto hodnoty takto stanovili, aby sme podľa nich mohli fungovať. A ja som veľmi vďačný Pánu Bohu, že som vlastne v manželstve krátko, ale všetkých vás chcem povzbudiť, aj ktorí ste v manželstve, aj sa chystáte, že to rodinné spoločenstvo s Pánom Bohom s Kajkou je úžasné, že my si čítavame každý večer z Božieho slova a povzbudzujeme sa navzájom. Kajka mi povie, čo si tam všimla. Ja poviem, čo som si tam ja všimol. Potom sa spoločne modlíme a naozaj je to úžasné. A mne to ocino aj častokrát hovoril tým, že on je už dvakrát rozvedený a uveril až potom, vlastne, keď už mal pokazené 2 manželstvá. Tak mi vždy hovoril, že také svedectvo, že bol pri jednej rodine. A on, keď k ním prišiel, tak videl, bol tam jeden čas ubytovaný, videl, že oni každý večer si spolu ako manželia už mali dosť rokov, možno nejakých 60-70. A oni si ako manželia vždy večer kľakli k posteli, prečítali si z Božieho slova, pomodlili sa spolu a ľahli. A on vtedy bol úplne v šoku, pretože on to v živote nikdy nevidel predtým. A on sa ich spýtal teda, že či to akože robia každý večer. A oni, že áno, každý večer odvtedy, ako sme manželia. A jemu vtedy Pán Boh ukázal a vždy sa mi to s láskou snažil pripomínať, že pokiaľ v manželstve, mi vždy hovoril Davidko, nebudete spolu s Pánom Bohom, nebudete s ním budovať vzťah s jeho slovom, podľa jeho slova smerovať, tak to manželstvo môže byť o dosť ťažšie. A je to ťažké, samozrejme, že zlyhávame, častokrát nám to nevyjde si večer prečítať, ale máme takú túžbu. A raz potiahne mňa Kajka, raz potiahne mňa Kajku a naozaj teda sa tešíme z toho a chcem vás pozbudiť, že máme z toho veľké požehnanie a teším sa, že aj dnes sa mohla Kajka za mňa modliť, predtým ako som mal tému a je to naozaj úžasné, keď môžeme takéto rodinné spoločenstvo s Pánom Bohom mať. A prečo zotrvávať v spoločenstve? Je teda dôležité, že predstavme si, že budeme stať na týchto 3 pilieroch. Tak oveľa ľahšie sa nám budú robiť tieto motívy, ktoré by sme ako spoločenstvo, teda túžim potom, mohli mať. Aby sme oslavovali Pána Boha s inými veriacimi. Aby sme sa učili poslúchať Jeho slovo a mohli tak duchovne rásť. Aby sme sa milovali Božou láskou. Aby sme povzbudzovali jeden druhého k láske, k dobrým skutkom, ktoré oslavujú Boha. Aby sme slúžili jeden druhému. Aby sme usmerňovali jeden druhého. Už asi budeme musieť vymeniť baterku. Ďakujem. Aby sme rešpektovali jeden druhého. A keď budeme podľa... Asi dosť, nie? Hej, a aby sme si odpúšťali navzájom. Tak naozaj si predstavte, že toto je naozaj veľmi ťažké robiť, pokiaľ my prídeme do zboru a nebudeme stať na tých prvých 3 pilieroch. Pretože my potrebujeme ten zdroj od Pána Boha. My potrebujeme sa vrácať k tomu, aby sme mohli byť s Bohom, byť v Jeho slove. Vrácali sa naspäť na tie veci a čerpať od Neho tú lásku. Ako som spomínal, my vieme, že On je láska, On je ten zdrojom lásky. A preto nám Pán Ježiš si dovolil povedať až takú vec, že máme milovať svojich nepriateľov. A my vieme, že vlastne milovať svojich nepriateľov nedokážeme sami zo seba. Potrebujeme na to osobný vzťah s Pánom Bohom, aby nás mohol posunúť, aby nám mohol obmečiť srdce, aby sme dokázali mať ten zdroj lásky, ktorý potrebujeme každý deň. Poprosím ťa ďalej. A na konci teda, nevedel som to dosť dobre prerozprávať, pretože Božie slovo je naozaj dokonalé a veľakrát, keď sa ho snažíme prerozprávať, tak možno tam niečo aj dokomolím. A preto by som rád prečítal túto pasáž, môžeš prepnúť, ktorú si budeme teraz čítať, s Korinským. Častokrát ste už možno o nej počuli, kde vlastne nám Božie slovo pripodobňuje zbor, alebo teda cirkev ako k telu Kristovu. Prvý list Korinským, 12. kapitola. Ešte by tam mal byť predtým taký odkaz. Ale keď není, tak 12. kapitola od 14 až 27. A veď ani telo nie je jeden úd, ale mnoho údov. Keby noha povedala, pretože nie som ruka, nie som z tela, či za to nie je z tela?
A keby ucho povedalo, pretože nie som oko, nie som z tela, či za to nie som z tela? Keby celé telo bolo oko, kdeže by bol sluch? Keby celé telo bolo sluch, kdeže by bol čuch? Takto však rozložil Boh údy v tele, jeden každý z nich, ako on chcel. Keby však všetky údy boli jedným údom, kdeže by bolo telo? Takto je síce mnoho údov, ale jedno telo. Veď oko nemôže povedať ruke, nepotrebujem ťa, alebo hlava zas nohám, nepotrebujem vás. Ba čo viac, údy tela, ktoré sa zdajú slabšími, sú veľmi potrebné. Ktoré sa nám zdajú menej cennými na tele, tým väčšmi si ich uctievame a našim neslušným údom dostáva sa tým slušnejšieho odenia, kdežto naše slušné údy toho nepotrebujú. Tak zostavil Boh telo, že zaostalému dal väčšiu česť, aby nebolo v tele rozkolu, ale aby údy navzájom rovnako sa starali o seba. A preto, keď trpí jeden úd, spolu s ním trpia všetky údy. Keď sa jednému údu dostáva oslavy, radujú sa s ním všetky údy. A preto vás chcem pozbudiť, aby sme si všimli tu, v tomto texte, aj tú vec, že naozaj sú v tele, teda v cirkvi, Pána Ježiša Krista aj údy, ktoré sú slabšie, ktoré sú slabšie vo viere, ktoré ešte nie sú duchovne zrelé, teda ľudia, ktorí nie sú duchovne zrelí, a preto si máme navzájom pomáhať, slúžiť, ako je tam napísané, aby sme sa navzájom o seba starali. A preto vás chcem všetkých povzbudiť, aby sme práve my túžili byť tými, ktorí si študujú Božie slovo, ktorí rastú vo viere v Pána Ježiša Krista, ktorí túžia po duchovnom pokrme, aby čo najviac z nás sme mohli byť práve tí, ktorí povzbudzujú tých slabších vo viere. A chcem povzbudiť aj tých, možno, ktorí už sú dlhoroční kresťania a stále sa im zdá, že sú tie slabé údy, alebo tí, ktorí nedokážu povzbudzovať, ale stále potrebujú povzbudenie, aby v komórke a s osobným vzťahom s Bohom, ako sme si rozprávali, sa modlili, pretože vieme, že komu sa nedostáva múdrosti, ako je v Jakubovi, nech si ho prosí od Boha a dostane sa mu jej. Ale dôležité je, aby sme mali tú túžbu, aby sme sa modlili k Bohu, aby našou túžbou bolo, že chceme byť tí, ktorí rastú vo viere, chceme byť tí, ktorí dosiahnu dospelosť Kristovu a aby sme mohli dospieť do plnosti a do dospelosti Pána Ježiša Krista, ako nás k tomu vyzýva aj Božie slovo. A teraz by sme mohli mať taký čas na také osobné modlitby a mohli sme sa stíšiť a prosiť nášho Pána, aby sme si tieto vrstvy alebo tieto piliere, ktoré sme sa rozprávali dnes, tie 4, mohli tak zachovať a mohli si pamätať, že ak ich vymeníme alebo otočíme alebo zoradíme nesprávne, tak príde do našich životov určite búrka a neostaneme pevne stáť, ale sa nám to zrúti. A preto by som vás znova chcel pripomenúť tie 4 vrstvy alebo piliere. A to je osobný vzťah s Bohom, je prvý a dôležitý. Potom je spoločenstvo v rodine s Pánom Bohom, kde vás mužov chcem povzbudiť, aby ste boli tí, ktorí študujú Božie slovo a tešili sa z toho, že ste sa niečo nové naučili a mohli to odovzdať do vašich rodín. Malé spoločenstva, skupinky, aby sme sa stretávali a povzbudzovali sa navzájom vo viere aj ako skupinky, malé spoločenstva, a mohli sme potom prichádzať do zboru na miesto, kde môžeme načerpať, kde sa môžeme povzbudiť navzájom a kde môžeme ako zbor tvoriť cirkev Pána Ježiša Krista, ktorá túži, aby sa evanjelium hlásalo po celej zemi a aby mohli ľudia cítiť a vnímať to, že sa navzájom milujeme Božou láskou, že chceme slúžiť Pánovi Ježišovi, jeho milovať a jeho nasledovať. Tak môžeme mať teraz také hlasné, ale aj tiché modlitby.